Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás po 10 mesiacoch a dneska si ukážeme, ako sledovať televíziu zadarmo. Čo budeme k tomu potrebovať? Televízor, ktorý má DVB-T2 tuner, pretože... Poviem vám, prečo použiť televízor z DVB-T2. Za prvé, keď chcete niečo naladiť v DVB-T, tak už nič nenaladíte, pretože všetky vysielače, ktoré mali DVB-T vysielanie, sú vypnuté. Za druhé, od 2016. oficiálne na Slovenskej republike sa používa DVB-T2. No, dobre. Potom budeme potrebovať tento kábel, ktorý bude nám slúžiť ako anténa. Kábel, ktorý vidíte teraz, sa menuje RF kábel a budeme ho potrebovať na to, aby sme spravili vlastne anténu. Takže si ukážeme, ako to funguje. Takže najprv musíme lokalizovať tento port. No, nájdeme si druhý koniec. Takýto. A ten zapojíme sem. Tak. Tento druhý koniec dáme kde signál dobre príjma, takže napríklad ku oknu. Alebo rovno kábel strčíme tu na tak, aby bol vonku. Nehľadáte lokáciu, kde bývam. Tak. A teraz tak, tu nám máme našu anténu. Len by som vám neodporúčal zatvárať okno, pretože ten kábel sa vám môže odštiknúť. Teraz už nám stačí iba spraviť to, že naladíme si kanály. Takže zapneme televízor. Aha, zasúka je vypnutá. Zapneme televízor. Ja mám tento LG televízor, takže postup na naladenie môže byť iný. Ja už tu mám naladené programy, ale ukážem vám, jak na to. Pôjdete do menu, pôjdete do nastavení, pardon za to, že to blikám, musím nastaviť iné ISO, to už bude lepšie. Dáme automatické ladenie, dáme anténu, pretože ten kábel funguje ako anténa. Dáme ďalej a dáme ladenie len digitálne a dáme spustiť. Teraz nám vlastne bude hľadať kanály, už nám hneď našlo aj 5. Tak, už máme ladenie dokončené. Dáme zatvoriť. Vrátime sa späť. No, a takto máte kanály zadarmo. Napríklad dáme RTVS 24. Objavil sa nám obraz, len to trošku seká. Kvôli tomu, že ten kábel má slabý príjem. Preto je to najlepšie mať vonku ten kábel. Skúsime ho presmerovať na druhú stranu. Tak. A nemáme nič. Nevadí. Rodín sú bez domov. Dúfam, že vyzbierate veľa príspevkov. Organizuje cestu do Thajska na pomoc deťom. Už budeme začínať, musíme ísť. Ahoj. Trošku je to zasekané, ale ide. To vidí.
Ďakujem, aj ja som rada. Naozaj si čakať. Poviem vám, prečo mi to sekalo. Jak už som hovoril, tak vlastne je to taký problém so slabým príjmom. Bývam na východe Slovenska, v Košickom kraji, v okrese Spišská Nová Ves. Nepíšte do komentárov, kde to nie. No, dostávam slabý príjem, ale funguje to. Ak sa vám toto video páčilo a chcete vidieť viacej takého kontentu, nezabudnite dať like, odber a zvonček a dole do komentárov napísať, čo si o tomto videu myslíte, keď komentáre dajak sa povolia. Tak, dovidenia. Odleky. Krády. Profesor pojatý, pri pulte onatý, dievčatá zmenené, šatami na dámy, úsmevné spomienky, už je to za nami.